Prepáčte, že som nemal to video z tamto, prepáčte, ale nemohol som. Tam boli dobré atrakcie a nemohol som si tam zobrať mobil a natáčať video, lebo to tam bolo divné. Viete? Prepáčte, divné bolo. Ale tak. Dneska tu mám niečo z Paríža, neviem čo to je. Dúfam, že taký unboxing. Mal by tam byť sklenený Louvre. A dúfam, že tam bude, lebo to bolo drahé. Ale všetko v Paríži je drahé. Takže tu si vás položím. Aha, tak toto vyzerá. Tak to tu. Taká podložka. Potom ešte takéto. To tam už je. To je asi aktivované od toho. Samotné to. Vnútri tam nič nie je také. Aha. Tak toto vyzerá. Dobre, čo? 15 eur to stalo. Takáto vec mala. Dozadu je toto. Aha. Aha. Tak teraz vám tam ďalej, ako by to... Tak. Ale kdy je kapitán? Čo? Vie, čo hovoril? Ahojte, takto, prepáčte. A tu je takéto. Práve robíme kúlas, takže... A pozeráme hokej. Dneska je Slovensko proti Kanade. A zatiaľ je 1-1. Je to dobré, ale už sme mali veľakrát šancu. Neviem, prečo sme nedali gól. No, aha. Takéto niečo. Teraz to idem dať naspäť. Ak sa vám tu páčilo, dajte mi like a odber. Možno si vymažem nové a budem robiť nové videá. A neviem, uvidím ešte. To dúfam, že dáme 100 odberateľov a 100 000, snažím sa. Mám zatiaľ 24. A tak nás zatiaľ ahojte. Pa, pa. Ahoj. Ahojte.